V nedeľu 5. mája 2013 sa na ihrisku pod internátom Mladosť uskutočnil legendárny futbalový turnaj medzi študentskými organizáciami. Výhrou bola už tradične putovná opica, ktorá bola obrovskou motiváciou pre každý tým. But I'd been forgotten, I Joe. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I'd been forgotten, I Joe. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Víťazom sa opäť stalo študentské internátne rádio Tlis, ktoré si vo finále zmeralo svoje sily s tímom študentského parlamentu. Hoci bola nálada skvelá a fanúšikovia pozbudzovali naozaj naplno, tým MC2 obsadil až 4. miesto. Ale my sa nevzdávame a o putovnú opicu budeme bojovať aj budúci rok. Pre televíziu MC2 Karin Čaklošová. Chcem vám zabezpečiť ďalšie 2 body pre MC2.